Prvým najväčším sviatkom evanjelických Slovákov v Starej Pazove sú Vianoce a druhým je Veľká noc. Týždeň pred Veľkou nocou je kvetná nedeľa, ktorá je za priaznivého počasia veľmi pekná a slávnostná. Na kvetnú nedeľu totiž v Starej Pazove chodili paničke. Ako paničky chodili dievčatá predškolského a mladšieho veku. Panička bolo dievča, oblečené ako mladá nevesta v sukniach v slovenskom staropazovskom kroji s pártou, čiže vencom na hlave. Najčastejšie chodili 3 dievčatá a mohlo byť aj viacej. Dakedy v skupine bol ich chlapček, tiež v slovenskom kroji, čiže vo vyšívanej košeli a s kalapčokom na hlave. Jedno z dievčat tancovalo s paničkou a druhé nieslo céger, čiže pletený pôž, do ktorého im gazdinky dávali čerstvé vajíčka. Keď v skupine bol chlapček, tak jeho úlohou bolo niesť céger. Paničke tancovali na 2 kroky a spievali takto. Kvetná nedeľa, dej si kľúče podela, tadala som, tadala svätému Dúrovi. Svätý Dúro, vstávaj, kľúče odmykávaj. Navaríme červeného piva, opojíme Richtárovho syna. Ak nebude piti, budeme ho byti, s korbáčom poriti. Dievkina krása, vlasy má do pása. Obdarujte túto našu nevestičku. Pôjdeme s ňou do jarmočku, kúpime jej šnúrovočku, červenú, zelenú, na tú našu kvetnú nedeľu. Veľký háj, malý háj, a ty naša gazdínka vajko daj. Nie len jedno, ale 2, s tým ti málo odputne. Pred obedom, počas služby Božej, paničke navštevovali kostol a zväčšovali význam a omšu kvetonedeľnú. Potom počas dňa navštevovali domy, rodiny a známych. Nezriedka paničke museli odbehnúť domov, košík vyprázdniť a tak chodievali po dedine do predvečera, keď unavené prišli domov a delili sa so všetkým. A tento zvyk sa v Starej Pazove dodnes zachoval.